Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V bratislavskom štúdiu TVJ hostuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko. Ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ a hostujem v pražskom štúdiu Investigace.cz. Ja inak sa musím ospravedlniť, že sa neospravedlním, aj keď viem, že mi niekto niečo písal. Ono to ani nebola chyba, bolo to nejaké zaujímavé doplnenie. A pokúšal som sa to ráno dohľadať, lebo mi úplne vyfučalo z hlavy, že čo to bolo. Ak to nájdem a spomeniem si, tak možno na budúci týždeň. Ale bol to len nejaký zaujímavý postreh. Nikto nám nevytkol, teda, že sme niečo úplne kapitálne domrvili, zle pochopili. Len mal nejaký celkom zaujímavý postreh, na ktorý som zabudol. Môžete sa držať týždeň v napätí, že čo to bolo. Potom vám to aj tak nepovieme. To aj ja budem asi týždeň v napätí, lebo tiež by som chcel vedieť, tak je super, že si nám povedal, že nám to nepovieš, aby sme v sebe mohli generovať napätie. Ja som chcel povedať na úvod, že tento týždeň bol taký akože slabší. Však samozrejme, že sa diali veci a budeme mať si čo trepnúť, ale nebolo to také celkom výbušné, ale potom mi napadlo, že veď predsa my sme mali cez týždeň doslova bombu vo verejnej debate aj v skutočnom živote. Ako samozrejme všetci vedia, hovorím o tých... Vlastne nemali sme doslova bombu, mali sme vyhrážky doslova bombou. Keď asi, ja neviem koľko, 1500 škôl a všelijakých inštitúcií, myslím, že banky tam ešte boli, dostali výhražné e-maily od nejakého tajomného odosielateľa, alebo možno odosielateľov, ktorí sa vyhrážali, že z nejakých mohamedánskych príčin, aspoň tak som to vyrozumel z toho jedného e-mailu, ku ktorému som sa dostal, nás chcú povyhadzovať do luftu a nastoliť tu kalifát. Bolo to veľmi zaujímavé, poprvé samozrejme tým obrovským rozsahom a rozmermi. Samozrejme, v dnešnej dobe je to o to jednoduchšie, že rozoslať 1500 e-mailov je oveľa jednoduchšie ako 1500 skutočných listov alebo uskutočniť 1500 výhražných telefonátov a podobne. Ale aj tak je to zaujímavé. Polícia s tým mala kopu roboty. Asi nikoho z nás neprekvapilo, že skutočné bomby sa nenašli. Ale už sme si pred reláciou povedali, že je to zaujímavé a vo viacerých rovinách. Jedna je tá mohamedánska stopa, ku ktorému sa dostaneme. A druhá, samozrejme, čo sa týka toho rozsahu a spôsobu, akým to bolo spojené. A asi sa zhodneme, že to vlastne pôsobí dosť podozrivo na to, aby to bola činnosť nejakého žiaka, pre ktorého môžeme mať pochopenie, že napríklad nechcel ísť na písomku z chémie alebo niečo podobné. Môj prvý nápad, už v piatok sa niečo také dialo, som zachytil, ale bolo to v podstate menšom rozsahu, myslím hlavne v Bratislave a okolí, že keby sa našiel nejaký veľmi bystrý, povedzme gymnazista, ale aj keď to asi boli základné školy, všetko, to je nejaký žiak, ktorý nechce písať nejakú písomku, asi povedal, že tak to pošlem na veľa škôl, aby tak ľahko nezistili, že z ktorej to vlastne vyšlo. Takže by to ešte dávalo zmysel, ale v pondelok už bolo jasné, že toto je niečo lepšie zorganizované a sofistikovanejšie urobené. Podľa mňa to, keby teda chcel niekto vykonať nejakú hybridnú operáciu na Slovensku, tak nekonal by inak. A ono dokonca, keď to čítaš v kontexte s tými správami, ktoré sa prevaľovali už týždeň predtým, a my sme im nejak extra nevenovali pozornosť, ale viaceré zahraničné rozviedky spoločne varovali, že Rusko pripravuje sériu teroristických útokov v Európe. Ako presne vyhadzovanie objektov do luftu, podpaľačstvo, poprípade nejaké to zabíjanie. Tak zrazu mi prišla tá správa v tomto kontexte oveľa zaujímavejšia. Lebo to, že to otrávi niekoľkým tisícom ľudí život, že musia utekať po deti, vybrať ich zo školy, vyrobia si nejaký pracovný problém popri tom, že asi veľa tých rodičov bolo aj vystrašených. To je taký príjemný bonus, ale myslím si, že
akcie takéhoto rozsahu sa organizujú za celkom iným účelom. A čo dáva najviac zmysel, že keď urobíš niečo také, tak potom veľmi starostlivo pozoruješ, ako na to reaguje štát. No, ja som tu ambivalentný, pretože zapísal som si tvoje slova, že nekonal by inak. Ja by som povedal, že ak by to niekto myslel vážne, tak by zase mohol konať trochu inak v zmysle oveľa profesionálnejšie, lebo nehovorím o tom rozmere a rozosielaní. Zdá sa, že to bolo úspešne anonymizované, teda ak sa nemýlim, tak polícia, aspoň o tom nevieme, že by bola na nejakej reálnej stope, že by sa dopatrala k páchateľovi. V tomto zmysle to vyzerá profesionálne, alebo aspoň zručne, povedzme to tak, lebo nemusí, na toto stačí istý typ zručnosti, nemusíš byť priamo profesionál v službách GRU, alebo neviem presne, akej spravodajskej zložky Ruskej federácie. Ale na druhej strane, keď som si čítal ten list, kde mala byť akože tá hrozba, tak to naozaj pôsobilo tak veľmi škôlkársky, ako keby ten odosielateľ skoro až chcel, aby sme odhalili, že toto v skutočnosti teda nerozosiela v základnej škole na Kalinčiakovej ulici a mnohých iných európska zložka Al-Kaidi alebo Islamského štátu. Toto vyzerá ako keby naopak nejaký úplne priamo neprajník tohto typu politiky, alebo taký akože odporca islamizácie Európy a takého toho slniečkárstva a tak preklopil to naopak a chcel urobiť z hentej strany obeť. Akurát to urobil ešte nesmierne gramblavým spôsobom. Neviem, či si pamätáš, v Česku bol taký akože terorista, ktorý písal takéto hrozby v mene Islamského štátu a zdá sa mi, že potom vykolajoval vlaky alebo niečo také aj ho dobehli. No a toto vyzerá tak nejako podobne, že niekto nie je úplne najšikovnejší a najbystrejší toto tlmočil, lebo ja tomu nerozumiem, že prečo to teda urobíš takto. Keď už, tak to urobíš tak, aby to, že dôveryhodnú hrozbu alebo vyvolávalo, alebo že by si mal pocit, že to naozaj písal ten, kto sa za to vydával. Takto to vyzerá, že to mohol byť vlastne úplne hocikto, s nejakým typom internetovej zručnosti, čo možno asi nie je zase až také ťažké nájsť si, ja neviem, tie webmail, či ako sa tomu hovorí, webmailové služby, ktoré ti poskytnú platformu na to, aby si toto mohol rozoslať. Čiže ja som v tomto fakt, že úplne ambivalentný. Ja súhlasím s tebou, že nesie to aj nejaké stopy spravodajskej rozvratnej činnosti, možno, na jednej strane, a na tej druhej to pôsobí hrozne amatérsky. Čiže ja vlastne neviem, čo si z toho mám vybrať. Hoci aj ten kontext, ktorý vravíš, tam je, že západné spravodajské služby prišli s informáciami, že Rusi niečo chystajú. Na druhú stranu to môže byť fakt, že pokojne úplne náhoda. To sa zase v dejinách stáva. Vieš, že aj výhražné maily o bombových útokoch sa vypisujú v podstate kontinuálne, hoci súhlasím, že nie v tomto rozmere, ale proste mohlo sa to tak pritrafiť. Tak ono už tým, že tam zrejme použili nejakú ruskú mailovú službu, tak si dokonale anonymizovaný, lebo neexistuje, že ruské orgány budú poskytovať súčinnosť ktorejkoľvek európskej krajine. Čiže takto poslať anonymný e-mail je úplne triviálna vec. To by si po troch minútach googlovania zvládol aj ty alebo ja. A ja za tým fakt nevidím nejakú že rozvratnú činnosť. Tá sa tu deje dlhodobo kontinuálne úplne pred našimi očami a nikto si to nevšíma. Na to nepotrebuješ tieto nástroje. Na to ti úplne stačia občianske médiá. Skôr by som v tom videl istý typ prieskumnej činnosti, že práve že pošleš úplne naozaj barzakú sprostosť, ale vo veľkom meradle, niekam, kde je to citlivé, ako sú napríklad školy, pretože keby to bola firma a bolo by toho veľa, tak veľa tých firiem si povie, že to je sprosto, skašľame na to, riskneme to. Ale škola si to úplne nemôže dovoliť povedať, aj keď vieme, že ani školy vlastne nemajú nejaký jednotný postup v týchto prípadoch, že je to na riaditeľovi, čo mi teda príde dosť šialené. A týmto nechcem nijak hodnotiť
kvalitu riaditeľov škôl v ich vlastnej profesii, ale asi to nebudú úplne bezpečnostní experti, že zaslúžili by si mať naozaj nejaký bezpečnostný manuál, že čo robiť v takýchto prípadoch. Zistili sme, že nie nemajú, minimálne nie nejaký centrálne štátom vypracovaný a naozaj efektívny, čiže niekde zostali decka v škole, niekde na školskom dvore, niekde ich len tak rozpustili, niekde ich odpratali do nejakých spriateľených budov, kam ich vedeli odpratať. To mi prišlo naozaj celkom problematické, že fakt nemáš ten manuál, kde ti úplne jasne definujú, čo musíš urobiť a čo nesmieš zanedbať. A to je prvé zistenie, ktoré z takejto operácie máš, že tie slovenské školy sú na to absolútne nepripravené. Ale čo je najdôležitejšie, že máš tú spätnú väzbu napríklad, že do akej miery dokážeš zahltiť bezpečnostné zložky štátu tým, že rozošleš takýto tupý e-mail. A súhlasím s tebou v tom, že štilizácia toho e-mailu, ona mi veľmi pripomínala aj v niektorých detailoch a prvkoch vyhrážky smrťou, ktoré mi chodili jeden čas. Vidíš, že ten človek, ktorý to napísal, teda nie je nejaký veľký mysliteľ, čo neznamená, že nemôže mať nejakú kapacitu konať hrubé násilie, ale nie je to zaručenie najbližší laureát Nobelovej ceny za terorizmus. Čiže tiež neviem, lebo tu vieme naozaj len špekulovať, ale keď urobíš niečo také a potom sleduješ, ako štát koná alebo nekoná, ako je schopný alebo ako veľmi je neschopný reagovať na podobné situácie, tak môžeš v budúcnosti práve využiť nejaké zraniteľnosti, ktoré pri tom odhalíš. No, ale pozor. Ty mu vlastne paradoxne týmto môžeš pomôcť. Vieš, že ty ho upozorníš na tieto typy nedostatkov. Napríklad teraz zistíme, že alebo slovenské bezpečnostno-informačno-spravodajské a vlastne aj školské zložky zistia, že nemáme tento typ bezpečnostných manuálov a protokolov, tak si ich samozrejme dôsledne pripravíme, pretože nie sme mechom udretí. Zároveň si uvedomíme, že pri takejto obrovskej škále útoku to vytvára potenciál na paralyzovanie slovenského bezpečnostného aparátu, najmä toho policajného, protiteroristického a podobne. Takže zároveň pripravíš protokoly také, aby ty si nebol paralyzovaný. Vieš, a na toto všetko sa pripravíš. No a hovorím to s istou dávkou irónie, pretože to by mohlo platiť asi niekde inde, ale na Slovensku sa toho úplne doslova neobávam. Hoci teraz bez irónie, bol by som veľmi rád, keby si slovenské zložky z toho zobrali tento typ ponaučenia a keby zodpovední týmto spôsobom uvažovali a pripravovali tie protokoly takýmto spôsobom, aby nebolo možné vyradiť v podstate políciu na celý deň, na celom území Slovenskej republiky tým, že vlastne jedným tlačítkom odošleš 1500 e-mailov. A aby som teda tú iróniu ešte dovršil na ilustráciu, že, lebo aj pandémia vlastne mala Slovensko posilniť z hľadiska odolnosti voči tomuto typu hrozby, v tomto prípade zdravotníckej, to znamená, že my by sme teraz už mali oveľa robustnejší, taký ten hmatateľný, ale aj inštitucionálny aparát, ktorý by vedel v prípade ohrozenia čo, ako rýchlo robiť a ako organizovať pomoc, kde zohnať materiálne veci a personálne zdroje a podobne. Boli by sme oveľa múdrejší v tom, akým spôsobom narábať s mimoriadnou situáciou, lebo sme videli, že to bolo proste prepálené počas pandémie. Akurát sa obávam, že nič z toho sa nestalo a keby nás zasiahla rovnaká kríza, tak by sme ako štát konali rovnako sprosto. Čiže to som si chcel aj povzdychnúť, ale aj dúfať a nabádať kompetentných, aby to bolo o niečo lepšie, ako to vyzerá. No a ešte jednu vec som chcel, už tak potiahnem trošičku ďalej. Čo sa týka reakcie tých zložiek, my sme sa o tom trošičku rozprávali pred reláciou a ty si vravel, že to vytvára priestor trochu nesúhlasiť, tak som zvedavý, lebo oni si robili občania, a ja tomu samozrejme rozumiem, trochu posmech z toho, že pred školami potom stáli policajné autá a tí policajti, ako keby tam teraz, ja neviem čo, že chceli chytiť toho teroristu, ktorý po tej vyhrážke tam asi tú bombu prinesie, alebo začne strieľať, alebo neviem, čo si vlastne akože mali, aký účel, taký ten hmatateľný, to malo plniť.
To by som aj súhlasil, tiež sa mi to zdá také trochu smiešne. Na druhej strane som v tomto veľkorysejší a mne sa zdá, že tie zložky vlastne musia niečo robiť, hej, aby prejavovali nejaký typ činnosti a snažili sa upokojiť verejnosť, že áno, sme tu, myslíme na to, usilujeme sa. No a aby ťa videli, no tak ty musíš niekde byť, no tak oni sa postavili tam. Vieš, že toto je v istom zmysle trochu, ako keď sme sa rozprávali napríklad o migračnej kríze, že aj keď ten štát napríklad v nejakej konkrétnej situácii toho nevie veľa urobiť, je dôležité, aby aspoň simuloval tú činnosť a aby tých občanov upokojoval. A mne sa zdá, že toto ten účel v tej miere, ako to vieme dosiahnuť, plní, alebo aspoň nejako. Čiže mňa to vlastne nehnevá a ani nerozosmieva. Zdá sa mi, že to má účel a rozumiem tomu, prečo to robia takto. Mňa to ani nehnevá, ani nerozosmieva, len si teda myslím, že policajt, ktorý stojí pred školou, chýba niekde inde. Čo môže byť práve účel celej takejto operácie. Takto. Že toto je naozaj, práve táto konkrétna realizácia v tomto konkrétnom prípade mi príde úplne nezmyselná. Bol by som niečo podobné očakával napríklad po útoku na tepláreň, čo bol reálne vykonaný teroristický útok, že pár dní by si bol videl všade, aspoň vo väčších mestách, uniformované hliadky s dlhými zbraňami, ktoré by dali najavo, že my sme štát a my máme monopol na násilie a nikto si tu nedovolí nič podobné vykonať ako nejakú demonstráciu sily štátu, aj keď pozde, ale predsa. To sa nestalo. Teraz mi to príde úplne smiešne, naozaj nezmyselné plytvanie zdrojmi. A keby občan mal dôvod dôverovať inštitúcii, tak možno by stačilo, keby policajný prezident povedal, že tu hľa naša elitná kyberjednotka na boj proti týmto zločinom na tom maká na plné obrátky a o pár dní vám povieme, kto to bol. Aj keby nebol na území Slovenskej republiky. No, obávam sa, že práve toto sa nestane a možno len nie preto, že by sme v tom policajnom zbore nemali nikoho schopného to urobiť, ale nemáme tam podľa mňa nikoho schopného to zabezpečiť a zorganizovať, aby to takto fungovalo. Čo vyplýva práve z toho, že veď vidíme, že tu máme teraz takú tú ochlokraciu v exekutívnej praxi, že vyberajú sa na tie manažerské posty ľudia podľa lojality, nie podľa schopnosti. Ľudia s nižšími schopnosťami bývajú viac lojálni, lebo vedem, nič nezostáva však. Keď máš schopnosti, tak môžeš kedykoľvek odísť a uplatniť sa niekde inde. V tomto prípade ja som trochu opatrnejší. Ja súhlasím s tebou samozrejme, že najlepšie by bolo, keby policajný prezident alebo niekto kompetentný mohol prislúbiť vypátranie kompetentného a ideálneho potom ešte aj triumfálne ukázal pred kamerami občanom. Akurát ono je pokojne možné, že to nemôžeš slúbiť nie len preto, že máš neschopných ľudí, ktorí by to nevedeli vykonať, a jednoducho preto, že to vlastne môže byť nemožné, alebo nemusí byť možné dopátrať sa tomu toho cieľa. Vieš, že policajný prezident v Ruskej federácii by to podľa mňa prislúbiť mohol, a keby ho nevypátrali, bez ohľadu na to, za 4 dní by ukázali rozstrieľaných 2-3 ľudí z nejakého bytu v Groznom s 2486, odkiaľ akože rozosielali tie e-maily. Slovenská republika ešte stále tento typ bezpečnostnej a komunikačnej politiky voči svojim občanom nerealizuje, preto to nemôžeš prislúbiť, takže preto ja vlastne, áno, ten príklad, ktorý ty si hovoril, bol s teplárňou, tak beriem späť trebárske hranice, ale tie by tam vlastne tiež mohli platiť. Čiže pre mňa je to paralelná situácia, hoci nikto, teda analogická situácia, hoci nikto našťastie na to nedoplatil životom, ale zatiaľ. Zatiaľ. Ale rovnako platí, vie, že aj
pri tej teplárni tých policajtov, ktorí by si poslal niekam do ulic, tak by niekde inde chýbali. Ono to tak je, proste policajt môže byť vždy len na jednom mieste a oni sa v podstate po uliciach neprechádzajú preto, aby tam na mieste odhalovali zločineckú činnosť, ale v podstate tam, kde sú, akože k nej má dochádzať menej často, aspoň tak tomu ja rozumiem tejto, tomuto typu preventívnej činnosti. A samozrejme nemáš tam pred tie školy vyslať celý policajný zbor, na tom sa zhodneme. Ja som si teda myslel, že to je vlastne pár desiatok, možno stoviek policajtov, ktorí mali túto prácu nakázanú vo štvrtok či kedy. Mám otázku, naozaj jednoduchú technickú. Kedy si videl naposledy peši sa prechádzajúcu uniformovanú policajnú hliadku v Bratislave v meste? A nemyslím mestskú políciu. Vieš čo, toto bude ťažké, pretože ja som poprvé dosť slepý, čo sa týka dívania sa okolo seba. Odpoveď je, že strašne dávno, hej? Ale dávam k tomu disclaimer, že ja som aj dosť slepý, poprvé, a po druhé, nie som teda vyhlásený exteriérovými prechádzkami. Maximálne tak s dcerou ju idem hojdať, ale teda idem veľmi rýchlo k tej hojdačke a tam potom zotrvávame. A tam teda ozbrojení policajti nechodia, no, ani mestskí, ani iní. Ja som sa na to pýtal dokonca nejakých policajtov, ešte kým som bol na Slovensku, nie tak veľmi dávno zase, a povedali mi, že určite si nevidel, lebo na to už nie je kapacita. Kapacita je len na to, aby sme posadili nejakých ľudí do auta, aby naozaj stihli niekam dôjsť, kde ich treba, a ani tých už nie je dosť. Naozaj my máme nedostatok policajtov na tento bežný výkon. A keď ich ty postaviš k nejakým školám a niekde sa niečo vážne stane, tak ti garantujem, že fakt bude problém. Zvlášť keby sa stalo niečo, že nejakou náhodou na viacerých miestach naraz, ale také, že by sa to stalo naozaj. A toto je podľa mňa rozdiel medzi teplárňou a týmito e-mailmi, alebo aj tá migračná kríza, to je jedno, že tepláreň bolo niečo, že sa reálne sa to stalo. To, že nám sypali cez Maďarsko migrantov cez hranice, podľa mňa nie úplne náhodou v tom čase, ale to je úplne jedno. Proste ich sem natlačili nejaký počet, to sa naozaj stalo. A nejakí ľudia v tej hraničnej oblasti tako, mohli byť znepokojení, povedzme to takto, čiže áno, štát mal niečo urobiť, aby ich upokojil. Barzaj tú demonstráciou sily. Ale v tomto prípade máš dve možnosti. Jedna je, že to bol nejaký choromyselný jednotlivec mdlého umu, schopný si vygooglovať postup, že ako rozoslať nejaké anonymné e-maily a pozbierať nejaké e-mailové adresy nejakých škôl, čo teda fakt nie je veľký problém. V tom prípade je úplne zbytočné niekam posielať policajtov. Druhá, tá horšia možnosť, a nevieme, či platí, ale to je tá najhoršia, že to bola nejaká naozaj nepriateľská spravodajská operácia, ktorá povedzme, že chcela odhaliť nejaké zraniteľnosti v našom systéme. A v tom prípade tiež nemá význam tam postaviť policajtov. Lebo, respektíve tým, že ich tam postavíš, iba ukazuješ, že tu je zraniteľnosť, ako nerozmýšľajú, toto vieme využiť. Že tu nebol dôvod reálny bezpečnostný, aby si ich tam postavil. Tam máme asi zhodu. Ja tomu politickému dôvodu rozumiem a potom ide z môjho pohľadu o mieru a intenzitu na násadenia tých zložiek. To ja neviem, do akej miery naozaj má polícia kapacitu poslať 50 alebo 150 ľudí niekam. Chcem veriť, že ešte stále má. Tak položartom som si totiž spomenul na odpoveď na tvoju v skutočnosti rečnícku otázku, ale teda odpoviem. Ja občas vydávam ozbrojené policajné zložky pred redutou, keď tam bývajú, vieš, nejaké spoločenské, také politické oslavné akcie, ale to si predpokladám nemal na mysli okolo tej reduty, totiž chodievam do svojho občerstvovacieho zariadenia. A ešte pri jednej synagóge bratislavskej, lebo neďaleko od nej bývam, ona myslím, že už, nie som si teraz istý, či je prevádzkovaná reálne ako synagóga, ale normálne, že pomerne často pred ňou stoja ozbrojení policajti, väčšinou dvaja. Vôbec tomu nerozumiem, že prečo. Normálne, že v posledných asi mesiacoch sa to deje, ale to hovorím úplne na okraj, ona to žiadnym spôsobom nevyvracia tvoju argumentačnú bázu.
A aby som teda doplnil to, čo si povedal, že áno, ty to vlastne nevieš na tej tvári miesta nejako reálne ovplyvniť tú bezpečnostnú hrozbu, ktorou sa ten iniciátor či už skutočne alebo vymyslene vyhráža. Má sa to riešiť inde. A aby som si teda aj pofrflal, tak podľa mňa to, čo som tu ja voľne nad tým uvažoval, že majú sa pripraviť nejaké protokoly a tak, tak toto je podľa mňa vec, ktorou áno, vlastne seriózne by sa mali zaoberať bezpečnostné zložky štátu. Ja si pamätám, že Robert Fico ako premiér zvolával bezpečnostnú radu, pretože ho Macron pozval do Elizejského paláca, pretože novinár uspal psa pani ministerky Tomanovej pre dlažobné kocky pred úradom vlády. Čo asi sa zhodneme, boli z hľadiska reálneho ohrozenia bezpečnosti a Slovenskej republiky aj občanov malichernosti. Toto ja považujem za oveľa vážnejšiu vec. Presne nie je v tom, ja si myslím, že len to bola sprostosť, že reálne to Slovenskej republike nemalo potenciál ublížiť, ale tie ďalšie konsekvencie, že to môže ochromiť, paralizovať aparát alebo výrazne znížiť jeho schopnosti a že potrebujeme mať protokoly, ako v tejto situácii konať. Ja si myslím, že neviem, či mala doslova zvolaná bezpečnostná rada, ale mali by zložky v tomto zmysle konať a aj by vysoko postavení politici, či už premiér alebo minister vnútra, mali tomu venovať primeranú pozornosť aj v zmysle, že verejnosti dajú najavo a budú ju upokojovať nielen tými policajtami pred školou, ale napríklad aj tým, že áno, uvažujeme nad tým, pracujeme na tom a chceme, aby sme boli lepšie pripravení na odolávanie týmto rizikám. Trochu si ma predbehol, lebo práve to som chcel povedať a teraz si to už vlastne povedal za mňa, len ja by som teda doplnil, že toto by bolo riešenie v politickej rovine, o ktorej hovoríš, je postaviť policajtov pred každú školu, ale zvolať bezpečnostnú radu a po nej urobiť nejakú tlačovku a dať tam nejaký veľmi detailný prístup, že aké opatrenia príjmeme, že ak sa toto v budúcnosti zopakuje, aby sme vedeli, ako máme postupovať a nezmetkovali sme. To by bolo to politické riešenie. Nie zneužiť policajtov, ktorí toho teda, oni toho majú fakt dosť, nie je to úplne vďačná práca a naozaj ich nie je dosť. Čiže toto bolo takéto úplne prvoplánové, tupé riešenie, ktoré by vymyslel hociaký Lojzo v občerstvovacom zariadení 4. cenovej skupiny nad 5 pivami a 4 borovičkami, že postavíme všade policajtov, aby sa rodičia upokojili. Na toto fakt nepotrebuješ policajný aparát, aby o tomto, teda policajného odborníka, aby o tomto rozhodol týmto spôsobom. A máš pravdu, že asi nemôže policajný prezident sľúbiť, že niekoho konkrétneho vypátrame, ale po odbornej stránke by napríklad takisto bolo pomohlo, keby už odvtedy uplynulo dosť času na to, aby povedzme na tom policajnom prezidiu zvolali nejakú tlačovku a povedali, že pozrite sa, tu máme nejaký analytický výstup, že analyzovali sme tie texty, porovnali sme ich s hrozbami islamistického terorizmu kade tade na svete a sú tu takéto odlišnosti. Je to úplná blbosť, toto nepísal nejaký moslimský terorista. Vieš to presne zdôvodniť, že prečo. Dokonca keby veľmi analyzovali ten text, možno by dokázali povedať, že toto oveľa viac pripomína náhodný trolling v e-mailoch alebo na nejakých diskusných fórach na internete alebo niekde na sociálnych sieťach. A vieš to pekne, normálne to vieš aj ľuďom, ktorí nie sú odborníci, takto vysvetliť. Plus vieš vysvetliť, že nevieme úplne vypátrať pôvodcu, lebo a vieš vysvetliť, že prečo. Napríklad ten server je v Rusku a Rusi s nami nekomunikujú. Len kto zo súčasnej politickou verchuškou dosadený policajných funkcionárov ti povie, že nemôžeme vypátrať niekoho, koho ľudia nemajú radi, lebo ho kryjú Rusi. Veď to by ho podľa mňa na druhý deň odvolávali. Tu máme asi na 97,43% zhodu, ale tiež mi napadlo niečo na doplnenie, keď si o tom rozprával, až ma to samého prekvapilo, že taká novinka mi napadla. Totiž keď si hovoril o tom, o obsahovej analýze tých hrozieb, veď vlastne v poslednej dobe sa tu objavuje nový pomocník a fenomén, umelá inteligencia, a toto naozaj, že úplne od boku mi napadlo, ale už to tresnem.
ty vlastne vieš spraviť v bezpečnostných zložkách alebo aj inde v podstate taký, že korpus vyhrážok a agresívnych textov a podobne. Napríklad, keby ma oslovili, aby som im mohol poskytnúť mnoho verbalizovaných vyhrážok v najrôznejších podobách a som si istý, že mnohí ďalší ľudia a mnohé ďalšie orgány na Slovensku rovnako a že s týmto napríklad umelá inteligencia možno, že by vedela nejako pracovať, ale to naozaj len tak na okraj mi napadlo, že sú tu vlastne aj nové inovatívne možnosti. Obávam sa, že umelá inteligencia potrebuje trochu viac dát na to, aby s nimi dokázala pracovať. Hádam. Tých pár desiatok alebo stoviek výhražných e-mailov, ktoré dostávame. Ale toto zvládne aj človek. A sú ľudia, ktorí sa na to špecializujú, na nejakú takúto textovú analýzu. Nepotrebuješ na to ani AI, potrebuješ na to naozaj normálne kvalifikovaného človeka, ktorý ten text analyzuje a porovná. Otázka je, či to vôbec niekomu napadlo urobiť. Ja si inak myslím, že áno, lebo odborné zložky, ktoré v tej slovenskej polícii existujú, akože tam nie sú ľudia, ktorí netrafia do dverí. To nie je, že tam pracujú sami trúľovia. To je o tom, akým spôsobom sú organizovaní, manažovaní a kto a aké rozkazy im vydáva, keďže je to polícia. Ja sa ešte predsa len trochu nevzdám. Podľa mňa tých hrozieb a vyhrážok je viac ako desiatky, stovky a tisícky. Ak zoberieš naozaj... Vlastne sú to stovky ľudí na Slovensku, ktorí ich dostávajú a najrôznejšieho typu, z najrôznejších dôvodov, vieš, že ten jeden človek alebo nejaký tím nemusí mať vôbec prístup k takýmto typom hrozieb, ktoré, ja neviem, nejakej novinárke, nejaký bulo niekedy poslal. A tým pádom ty to spojenie nemusíš nikdy nájsť, respektíve aj keby si to mal, bolo by to ľudsky nesmierne náročné. Podľa mňa táto technológia v tomto môže byť veľmi užitočná a ty máš na to aj iné nástroje. Vieš, že nedávno som posielal svoje texty do ktorá inštitúcia to bola? No proste národný korpus, kde sa hromadia texty, ktoré potom stroje rôznym spôsobom spracúvajú a analýzujú. Podľa mňa toto by vôbec nebolo márne, nepotrebuješ na to vlastne, že nejako veľa investícií, tie technológie existujú, potrebuješ dvoch ľudí, ktorí to poslovujú, získajú, nejak to tam naháču, ale no, dobre, uznávam, že je to taká out of the box myšlienka. Rozumiem, že nie celkom, som asi ja porozumel tomu, čo sa ty si myslel, že ako spárovať tento e-mail s nejakými inými, ktoré... Áno, alebo proste, že hľadať nejaké podobnosti štruktúrálne, jazykové, štylistické. To by asi šlo, ale väčšina e-mailov, aspoň v mojom prípade tie, ktoré chodili, že to boli naozaj že tvrdé vyhrážky smrťou, tie chodili práve väčšinou z nejakých anonymných e-mailov, ktoré dokonca nemusia byť v Rusku. Takýchto e-mailových služieb poskytujú množstvo rôzne entity v rôznych krajinách sveta a sú naozaj nevystopovateľné. Lebo jednoducho na tom serveri, ktorý odosiela ten e-mail, neostane nejaký záznam o odosielateľovi, žiadna stopa. Čiže asi by si skončil v tej istej slepej uličke, ale mohol by si minimálne skonštatovať, že ľudia, nebláznite, ten istý človek, ktorý písal tieto e-maily, už písal nejakým novinárom, že ich zabije a nejakým politikom, že čo ja viem, čo možno tiež to isté, že ich zabije. Že musel by pomaly vyvraždiť pol Slovenska, keby myslel svoje vyhrážky vážne. A raz je to slovenský národovec, potom je to moslim, inokedy je to zase nejaký hrdinský ruský bojovník proti ukrajinskému fašizmu. Že, a stále je to tá istá osoba. Da, vidíš, no niečo zo mňa predsa len vypadlo. Asi to nebude prvý nástroj, po ktorom siahnu slovenské bezpečnostné zložky, ale... Podľa mňa sa nad tým dá aspoň uvažovať. Dobre. Ja sa hlavne obávam, že teraz nám opäť vybuchnú naše rôzne schránky na správy, kde nám budú kvalifikovaní experti na túto oblasť písať, že koľko somarín sme potrepali a ako inak a lepšie by sa to dalo urobiť. Ja som, nech sa páči, ja som napríklad úprimne zvedavý, vôbec sa tomu nebránim, môžu to povedať, a teraz to nemyslím vôbec ironicky, aj kompetentným orgánom, že aha, takýto dobrý nápad existuje a dá sa takto jednoducho, ale o toľko to lepšie realizovať, než vymysleli hen tí dvaja bulovia v tom čiernom štúdiu.
Áno, veď pozri, ak ich k tomu len inšpirujeme, už sme urobili niečo užitočnejšie, ako možno niektorí ľudia, ktorých za to platia, aby v tejto oblasti urobili niečo užitočné. Dobre, bombastickú správu už sme asi prebrali zľava aj správa, aj s nevyžiadaným inovatívnym príspevkom. No a ako druhú som si tu poznačil... Ťažko to nazvať skutočnou politickou udalosťou alebo osobnosťou, ale je tam aj trochu taký kontext. Pani Šimkovičová sa opäť blísla tento týždeň. To vážnejšie politické, čo sa deje v jej rezorte, to sú samozrejme zmeny, o ktorých sme sa tu už viackrát bavili vo Fonde na podporu umenia a v RTVS. Mimovládky, teraz neviem, kto má vlastne v gescii, to asi nebude kultúra, to skôr keď tak vnútro a ten návrh je asi poslanecký. Tak to odložíme bokom. No a to, čím sa blísla, bolo, ja neviem, či ona sama dokonca odvážne navštívila budovu Slovenského národného divadla, alebo dostala také echo, že pri jednej z divadelných hier herec Ľuboš Kostelný v rámci umeleckého výkonu, akože tá jeho osoba, to nebol on, ak som to dobre pochopil, Ľuboš Kostelný, ale tá osoba, tá postava na pódiu, ktorú stvárňoval, tak nadávala na pani Šimkovičovu, ktorá si to zobrala veľmi osobne a tlmočila, že ona si predvolala nielen predsedu slovenského, či riaditeľa Slovenského národného divadla, ale aj samotného herca. Čo som na to pozeral, že pani Šimkovičová, vy nie celkom rozumiete svetu, okrem toho, že to, že si z niekoho na pódiu robia posmech, to tá osoba, zvlášť ak je vo verejnej funkcii, jednoducho musí zniesť, to poprvé, a podruhé, vy naozaj nie ste v role nejakého nadriadeného alebo arbitra výkonu hercov Slovenského národného divadla. Myslím, že Tomáš Bela použil takú analógiu, že to je asi také, ako keby si minister životného prostredia predvolal Kamzíka alebo niečo podobné, že to proste, to tak nefunguje. Ona spravuje tú oblasť, alebo má ju spravovať, má sa o to snažiť, ale to neznamená, že nadriadenou a pani všetkého, čo tam existuje, žije a koná. A mňa veľmi prekvapilo, že to a ako dobre to pochopil a sformuloval Boris Kolár, aspoň myslím, že to bol on, lebo ten jeho príspevok sa potom tak šíril na sociálnych sieťach, kde ma až naozaj prekvapilo, ako pregnantne a šikovne to sformuloval, hoci s nejakými preklepmi, kde on vlastne vysvetlil, že my sme držitelia moci, ale držitelia, ktorú máme prenajatú a máme ju prenajatú od hentých ľudí, do ktorých vy sa navážate, pani ministerka. To vám nepatrí, táto kompetencia. Oni sú vašimi nadriadenými, nie vy ich. My máme tú moc načas požičanú, pretože niekto ju vykonávať musí a teraz túto chvíľu ju máme my, ale máme ju tam od tých ľudí. A ja som na to pozeral, že ja neviem, kto to Borisovi Kolárovi našepkal, alebo na to prišiel on sám, ale že áno, presne takto nad tým uvažujem ja a podľa mňa presne takto to je. To je inak celkom zaujímavý moment, ako v sebe Boris Kolár objavil demokrata hneď, ako odišiel z politiky. Neodišiel z politiky, predsa. Pardon, neodišiel dobrovoľne, ale dúfam, že sa už naozaj nevráti. Hneď potom, ako mu volič ukázal dvere, povedzme to takto. Ale ak som tomu správne rozumel, pani ministerka sa určite neobťažovala do divadla osobne, lebo ona vlastne ani, a niekto ma opraví, ak sa mýlim, ale z tých výstupov, ktoré som videl, mi vychádza, že ona ani nevie, čo presne povedala tá postava na pódiu, ktorú stvárnil Ľuboš Kostelný. A inak teda ja ani neviem, čo dodať. Vieš, že naozaj, že jej majestát si predvoláva drzého sedliaka na koberec a možno bude rovno aj poprava na dvore ministerstva, alebo neviem, ako tomu vôbec rozumieť. Ja na jeho mieste by som tam prišiel. No, normálne by som tam prišiel, asi by som si to nahrával pre tú srandu, lebo to mi nemôže zakázať, keďže on je to, v podstate to súkromné stretnutie. Ona nemá žiadnu formálnu mocenskú kompetenciu, ktorou by si mohla predvolať herca. Vieš, to si môže predvolať teba, alebo mňa, kde sme? Nie je riaditeľka škôlky, že si predvolá Jožka na koberec.
a vysolím mu 25 poholej pravítkom, ako sa to robilo v 70. rokoch. A ospravedlňujem sa všetkým riaditeľkám všetkých škôlok, lebo toto je naozaj hlboko aj pod ich úrovňou, čo vyprodukovala pani ministerka. Ale ja by som tam teda na jeho mieste naozaj prišiel a hrozne by som sa s ňou vyzabával, pravdepodobne. Lebo niektorým ľuďom len stačí klásť otázky a potom všetkým ukázať, ako odpovedali, alebo ako pri tom reagovali. Ja by som to skúsil ešte takto. V tom jej príspevku pani ministerky, tak ona sa tak sugestívne, teda po tom, čo akože pokiaľ je to asi niekto z druhej ruky opísal, že na javisku toto, hej, tá postava alebo ten herec rozprával voči pani ministerke a potom ona sa rečnícky pýtala, že toto je demokratické? Čiže ja by som to preložil, že zástupcovia kultúrnej obce a herci počas svojho umeleckého výkonu kritizujú napríklad aj existujúcu mocenskú garnitúru, či už skutočne alebo domnelým spôsobom v rámci nejakého umeleckého prejavu, lebo to nemusela byť, ja neviem, ja som tam nebol, ale nemusela to byť autentická kritika tej ministerky, to mohla byť proste postava, vieš, že máš aj postavu, ktorá, ja neviem, nadáva na kresťanov a tak, ale to nie je to, že tá hra má teraz kresťanov kritizovať, proste tá postava je taká. No, čiže napríklad, že existuje takáto postava, ktorá si hovorí na javisku, čo chce pre nejaký umelecký cieľ, tak ja odpovedám, áno, toto je demokratické. Presne tak to je. Toto je demokratické, že predstavitelia štátu nie sú žiadne chránené autority alebo niečo podobné. Naopak, oni majú byť cieľom oveľa intenzívnejšej kritiky ako hoci kto iný a tie hranice sú tam posunuté, na to sú dokonca priamo judikáty rôznych inštitúcií. Takže áno, pani ministerka, presne toto je demokratické. To, že vám nadávajú v médiách, na pódiach, či už oprávnené alebo neoprávnené, a či tá kritika má nejakú kultivovanú podobu alebo niekedy expresívnejšiu, povedal by Robert Fico. Toto niekedy k tomu patrí. Takže áno, toto presne, toto je demokratické. Áno, toto je súčasť demokracie. Preto ja som napríklad nikdy nedával všelijaké tie trestné oznámenia a nechodil som fňukať, že kto mi ako nadáva, kto sa mi ako vyhrážal, lebo si hovorím, že síce nie som verejný činiteľ, ale som verejne činný, operujem vo verejnom priestore a hoci mi to zákon priamo neukladá, ale uvedomujem si, že asi mnohí ľudia so mnou nesúhlasia, asi ma mnohí aj neznášajú a ja ich dráždim. A oni majú právo si vyliať srdiečko a vôbec mi to neprekáža. A čudujem sa, že niekto, kto naozaj vykonáva ústavnú funkciu, tomuto princípu nerozumie, že on je naozaj povinný strpieť oveľa, oveľa viac ako bežný občan, že dokonca prichádza aj o veľkú časť svojho súkromia, ktoré má každý iný človek garantované. Tu v zásade si všetko dôležité povedal. Ja by som len, lebo ty máš samozrejme úplné právo na tento svoj postoj, čo sa týka kritiky voči tvojej osobe. Ja by som k tomu dodal, teda, že to samozrejme ale nie je povinnosť každej osoby zasa, ktorá je verejne činná. Ja si myslím, že sme povinní zniesť kritiku aj istý typ nadávok, ale všetko tiež môže mať svoju hraničnú intenzitu, za ktorou to už jednoducho nemusíš zniesť. Ja som sa ešte na súd v žiadnej z týchto vecí neobrátil, ale v jednej konkrétnej je mi to aj ľúto. Podľa mňa bolo v skutočnosti vlastne mojou povinnosťou brániť sa súdne voči istému typu útokov. Lebo to je podľa mňa aj služba verejnosti. Lebo pre mňa by to bolo v skutočnosti nepohodlie, ale aj ničoho poriadného by som sa nakoniec asi nedomohol, ale podľa mňa od istej hranice je to ako keby už občianska povinnosť, že odtiaľ to nie. Nie je zase všetko dovolené, lebo potom zase aj tým rozdrapencom ďalej rastú kríla. Ale to už len ešte tak, ja som toto riešil, toto nie je úplne výsostne politická téma, riešil som to ako istý typ etickej dilemy, keď to prichádzalo, povedzme, od nejakého verejného činiteľa, ktorý ho explicitne klamal, že neexistoval spôsob, akým by dokázal uniesť dôkazné bremeno v prípade nejakej žaloby na ochrany osobnosti. Ako jednoducho nemohol by to vyhrať. A keby som od neho nežiadal nejakú finančnú satisfakciu alebo ospravedlnenie, tak naozaj bola by otázka času, kedy by ten rozsudok padol.
Dokonca som bol v tom štádiu, že som to konzultoval s právnikmi po veľmi podobných úvahách, akú si mal teraz ty, že či to už nie je povinnosť, povedzme, že niekoho, kto má mandát od voliča, že v tomto zastaviť, že nakresliť niekde nejakú červenú hranicu. Ale potom tu narazíš na ten druhý etický problém, že keď je ten človek aktívny v politike a ty sa s ním súdiš, ako komentátor by si ho už nemal komentovať, si v konflikte záujmov. Súhlasím. A tak som si povedal, že nech si teda túto občiansku povinnosť splní niekto iný, veď ten človek kýda na kdekoho. Dobre, myslím si, že toto sme asi vyčerpali, pani ministerko. Pardon, ja len teda, že toto môže skúsiť Martina Šimkovičová predsa, ak sa jej nepáči, čo o nej rozpráva nejaká postava v Národnom divadle. Nech dá žalobu. Poprvé uvidíme, že či súd uzná, že ten herec je tam legitimovaný v tom spore, lebo môže povedať, že veď to nie je ja, to tá postava. A potom asi by sa hodnotilo, či to bolo v scenári zapísané, že či naozaj tá replika je súčasťou divadelnej hry, alebo to tam vniesol ten herec. A potom by mohli filozofovať o tom, že aj keď to tam vniesol samotný herec, že či to je v súlade s tou postavou alebo nie, a či to tam patrí alebo nepatrí. No a potom by sa ešte mohli handrkovať o tom, že aká je týmto vlastne vznikla spoločenská škoda a pred akým počtom divákov, lebo v podstate, kým z toho ona sama neurobila kauzu, tak o tom vôbec nikto nevedel. To je na tomto extra vtipné, že ona sa tak ofúčalo, lebo ja neviem, akú má kapacitu to konkrétne divadlo, nech je tam niekoľko stoviek ľudí. Hej, že niekto mi nadával pred niekoľkými stovkami ľudí. Mne to príde úplne bizárne. Ale keby veľmi chcela, prečo to neskúša pred súdom? Tiež by nevyzerala dobre, ale vyzerala by podstatne lepšie, ako keď si chce predvolať herca na ministerstvo. To som inak zvedavý, že akú obsielku mu pošlu a či to bude aj s doručenkou do vlastných rúk a ako to bude právne naformulované, aby ho naozaj musel prísť. Toto by som fakt chcel vedieť. Alebo to bude len telefonát, že okamžite príďte teraz. Pani ministerke, námestie SMP toľko a toľko. No, mal som chuť povedať, že držím jej palce, no ale v skutočnosti nedržím. Ale bolo by naozaj zaujímavé, keby k tomu došlo a aké by to malo pokračovanie. Toto je asi tiež nejaký variant efektu Barbary Streisandovej. Lebo ja neviem, či sála Činohry má kapacitu 550 alebo 632 ľudí. Ona je pomerne veľká. Ja tam naozaj rád chodím. Podľa mňa máme pekné národné divadlo v takomto technickom zmysle, že naozaj sa tam dobre pozerajú tie hry, ale teda nie je to teda ani televízia, ani nič podobné a keby to nevytiahla, tak by o tom naozaj nikto nevedel. Ale tak rozhodla sa chrániť si týmto spôsobom svoju vážnosť a povesť, no tak možno občania na to majú aj právo, aby sa dozvedeli o pani ministerke zase o niečo viac, no tak sme o niečo múdrejší. Ako ďalší bod tu mám napísané, taký ten pokračujúci spor. Aspoň zatiaľ to tak vyzerá, že on asi v nejakej miere pokračuje. Hlasu a SNS, my sme sa tu o tom rozprávali a trochu sme si tak povzdychli, že Hlas nevyužíva tie svoje možnosti, ktoré by mohol mať. To nie, že oni by túžili urobiť zo Slovenska najkrajšiu republiku na svete, ale zase oni nemali v programe, ani sa nezdalo, že by túžili robiť viacero z tých vecí, s ktorými prichádza napríklad SNS. Napríklad vo veci tých označovania mimovládnych organizácií za, oni tam nedali zahraničných agentov, ale organizácií so zahraničnou podporou, alebo FPU a neviem, treba z RTVS ovládnutie. A zdá sa, že z nejakých dôvodov predsa len tam nejaký spor existuje. Ak som to dobre pochopil, tak napríklad, čo sa týka tých mimovládok, tak oni naozaj nakoniec škrtnú odtiaľ to označenie organizácií so zahraničnou podporou, alebo ako to malo byť, čo je asi pomerne vážne víťazstvo Hlasu voči SNS, lebo oni sa tvárili ešte donedávna, že za každú cenu to proste presadíme, takže tam niekto musel, ak sa to naozaj takto stalo, dávam disclaimer, tak tam niekto musel vyvinúť úsilie. Ešte sa zdá, že voči občanovi Harabinovi sa vzpriečil aj Smer, takže naše obavy sa na teraz sa nevyplnia. Čiže to vyzerá, ako keby tam niekto možno aj zobudil, alebo to je trochu prílišný optimizmus z mojej strany.
V prípade Štefana Harabina budem veľmi milo prekvapený, ak v sebe ľudia v tých jednotlivých stranách nájdu dostatok odolnosti, aby povedali, že nie, toto cez nás naozaj nemôže prejsť, lebo toto by už bola príliš veľká hanba. Podľa mňa ten dôvod je iný, že to je taká neriadená strela, že on by konal vo svojich osobných záujmoch, ktoré by mohli trochu ohrozovať záujmy napríklad Smeru, ktorý tam chce robiť asi niečo iné. Prepáč, som ti skočil do reči, ale že... Máš pravdu, toto sme rozoberali aj minule, že vlastne čo by z toho mali, lebo on nie je úplne predvídateľný v tom, čo bude robiť. A jediné, čo sa dá predvídať, že určite nebude robiť to, čo od neho ktokoľvek očakáva, vrátane nás. Čiže áno, aj takto to má logiku. Otázka je, prečo ho tam napríklad tá SNS tak veľmi chce. Či je tam niekto natoľko zrazený s koňom, aby si myslel, že on ho bude vedieť ovládať. Lebo to sa iným matadorom nepodarilo. Ale veď dobre. A pokiaľ ide o to označovanie zahraničných agentov, to sme už dvakrát ohľadali až na kozie, ja len pripomeniem, že ja si teda myslím, že toto je taký ten formálny detail, ktorý je škaredý, ak tam bude. Ak tam nebude, veľa to neznamená. Mňa naozaj zaujíma, aké mechanizmy zavedú na to, aby mohli mimo vládky vybuzerovať z existencie administratívnym spôsobom. Tušil som, že toto povieš a teraz to vôbec nemyslím zlom, lebo tiež som takto nad tým uvažoval a aj v kontexte našich debát. Teda nie, že by som sa stotožňoval s tým, že je irelevantné to označenie, tam si stále myslím, že to je zostručnenie povedané fuj a odporné. Ale áno, súhlasím, že sú dôležité aj tie ďalšie veci, to znamená, aké páky dostane ministerstvo vnútra na to, aby selektívnym spôsobom šikanovalo mimovládky, pri ktorých mu bude veľmi záležať na dodržiavanie prísnej litery zákona a pri ostatných už nie. Takže na to si treba počkať, to súhlasím. No ale aj pri tom FPU sa zdá, že predsa len si podrží väčšiu nezávislosť, než si predstavovali navrhovatelia toho pozmeňujúceho návrhu z SNS. Zatiaľ to tak vyzerá. Hovorím väčšiu, nie že takú nezávislosť, akú má dnes, ale väčšiu, ako by si predstavoval napríklad Roman Michalko. Vravím, aspoň zatiaľ to tak vyzerá, ono ešte stále k hlasovaniu nedošlo, ale vyzerá to tak, tiež sme sa o tom rozprávali, myslím, minulý týždeň, že oni keď nám odkazujú, že všetko je v poriadku, nemyslíte si, že tam je nejaký spor, tak to naozaj vyzerá tak, že sa snažia seba aj to okolie upokojiť a zatajiť vlastne existenciu toho sporu, že tam nejaký spor asi existuje. Podľa všetkého vzťahy v koalícii nie sú úplne láskavé, ale kedy a v ktorej boli. Kľúčové je, že či dokáže líder koalíciu udržať pokope. Ja to si myslím, že zatiaľ áno, lebo všetci sú si vedomí toho, že rozpad koalície je pre každého jedného z nich tá úplne najhoršia alternatíva. A pokiaľ sa podarí exportovať Andreja Danka do Bruselu, tak si myslím, že Robert Fico už bude z veľkej časti za vodou, lebo ten zvyšok ľudí, ktorí tam sú, sa bude správať racionálne, aspoň v obchodníckom alebo handliarskom zmysle slova. Pokiaľ ide o ten FPU, tam, ja to čítam zase tak, že v podstate tej Slovenskej národnej strane ide o to, že aby mohla Martina Šimkovičová dávať peniaze, komu ona chce a niekomu nejaká odborná komisia povie. A mám pocit, že toto tam presadia. Že v konečnom dôsledku budú na finálnej inštancii rozhodovať ľudia, na ktorých si tam dosadí ona a ktorí budú rozhodovať tak, ako ona chce. Všetko ostatné sú nejaké technikálie, že potom to dobre vyzerá zvonku, že wow, pozri, aké ústupky sa dosiahli. Ale v podstate tam ide naozaj o to, že či kľúčové bude rozhodnutie nejakej odbornej komisie, ktorá sa môže aj mýliť. Môže niekedy aj naozaj zle rozhodnúť. Ale je to, že omyl, alebo odborne zlé rozhodnutie, nie nejaký klientelizmus, že prihrávam peniaze svojim kamarátom, ktorým ja chcem.
A myslím si, že presne o to ide Martine Šimkovičovej, aby to takto ďalej nefungovalo, že nejakí odborníci z kultúrnej obce si budú určovať podľa nejakých svojich subjektívnych kritérií hodnotiacich umeleckú kvalitu diela, ale aby dávali peniaze tomu, kto sa jej osobne páči a s kým ona osobne súhlasí. A obávam sa, že toto tam prejde. A to je veľmi podobné ako pri tom označovaní zahraničných agentov. Je to, poviem, ten typický biely slon. Vieš, že všetci sa na to úpli, že bude označovanie zahraničných agentov a nakoniec nebude a všetci sa budú veľmi tešiť a ani si pri tom nevšimnú, že tam vlastne ostanú všetky tie kľúčové veci, ktoré sú oveľa nebezpečnejšie, lebo tebe by mohlo byť úplne jedno, že akým spôsobom sa musíš povinne označiť vrátane žltej hviezdy, pokiaľ ťa inak nechajú normálne fungovať na tom, v tej oblasti tých mimovládok. A je ti úplne jedno, že sa nemusíš označiť nejak, keď budú mať páku ťa vlastne zlikvidovať. A to isté bude platiť pri tom FPU, že jednoducho, keď sa začnú dávať peniaze na a v umenie teraz, nemôžeš povedať, že alternatívne umenie, lebo alternatívne umenie existuje a potrebuje podporu a je veľmi užitočné, ale možno by sme to mohli začať volať, že paralelné umenie. Lebo podľa mňa niečo také bude. Tak ako sa dá v mediálnej oblasti produkovať niečo, ako je Zemavek, tak podľa mňa sa to isté dá produkovať aj v kultúrnej oblasti. Takže budeme mať zaujímavé normálne, že celovečerné hrané filmy o ríšach plochozeme. To som, rozumiem ti, čo máš na mysli, ale to je pomerne náročné, podľa mňa. Toto robiť, na to potrebuješ kompetentných ľudí, schopných to aj technicky zrealizovať, audiovizuálne dielo, tak aby si toho teda nie, ešte... Nie, nepotrebuješ. Môžeš, pokojne to môžeš nakrútiť na iPhone, postrihať na tom iPhone, bude to hrozné, nikto sa na to nepríde pozrieť, ale to je jedno. Keby si podstatné, mi... že za to niekto zaplatí veľa peňazí. Je takto, že ide o spôsob, ako odlievať peniaze. Dobre, ja som to vnímal ako informačno-propagandistický škodlivý nástroj a išiel som dokončiť, že potrebuješ kompetentných ľudí, ktorí to zrealizujú, audiovizuálne dielo, tak, aby niekto bol ochotný sa na to aj dívať. A keď hovoríš, že o to nejde, no tak to je niečo iné. V tom, čo si ak hovoril... je na tejto celej veci niečo desivé, pokiaľ hovoríme o propagande, je to, že aká tupá propaganda stačí na to, aby dokázala na Slovensku veľmi efektívne fungovať. To je to, čo mňa ešte stále znova a znova zarazí, alebo niekedy aj vystraší, že ako málo stačí. Nepotrebuješ žiadnych novodobých Goebbelsov a podobných zločinných géniov, ktorí naozaj dokážu prichádzať s nejakými inovatívnymi postupmi a sú nejakí super profesionáli, ktorí majú do detailu naštudovanú psychológiu davu a vedia, ako čo funguje. Tu môžeš prísť naozaj aj s konceptom plochej zeme a bude to nesmierne úspešné. To sa mi zase ešte nezdá, že by to bolo také nesmierne úspešné. Zatiaľ je to predsa len ešte v drvivej väčšine predmetom výsmechu. Ten samotný koncept. No neviem, ak máme relevantný prieskum o tom, že viac ako polovica Slovákov si myslí, že George Soros sa pokúša ovplyvňovať slovenskú politiku, lebo to už je ten level, že plochá zem. Nie je. Pre mňa nie je. Lebo je technicky možné, aby George Soros sa pokúsil ovplyvňovať slovenskú politiku. On sa napríklad aj nikdy netajil tým, že sa usiluje ovplyvňovať verejnú mienku v krajinách. Akurát to je úplne legitímny spôsob. O to sa mnoho ľudí snaží. Aj ja neviem, Vatikán sa o to usiluje a rôzne iné inštitúcie. Ani George Soros sa tým netajil. Preto zakladal svoju nadáciu otvorenej spoločnosti. Preto tam posielal peniaze na rôzne typy vzdelávacích, osvetových, kultúr
zdravotných a aj politických samozrejme projektov. To znamená, on sa usiloval ovplyvniť verejnú mienku alebo politickú klímu v krajine. Akurát to je samozrejme úplne legitímne. Je niečo iné samozrejme, akože ťahať zlovestne za nitky. Tu ale to treba naozaj upresniť. On sa nepokúšal ovplyvniť verejnú mienku. On nalieval veľa peňazí do budovania inštitútov otvorenej občianskej spoločnosti, ktorá tu neexistovala. Čiže on svoje zarobené, zdanené peniaze venoval postsovietským krajinám na to, aby si tu budovali presne mimo vládky napríklad, o ktorých sme pred chvíľou hovorili, aby sa tu spustil nejaký verejný život, na ktorom participujú normálne občania a nie inštitúcie štátu. To bolo to, čo on robil. Čiže ak viac ako polovica Slovákov verí, hlavne, že on dnes, teraz, v tomto veku, keď on už dávno aj od týchto aktivít ustúpil, že on sa pokúša niečo ovplyvňovať konkrétne v slovenskej politike, no nemôže byť viac ako polovica Slovákov v pásme podpriemeru intelektom, nemôže byť mentálne subnormy, čiže toto je nejaký iný proces. A to, pre mňa je to veľmi presvedčivý argument, že na Slovensku stačí veľmi málo na to, aby sa tu uchytilo čokoľvek. Lebo poviem si, že Rusi zasievajú tie semienka hybridnej vojny v podstate všade rovnako, lebo to je lacné, to je skoro zadarmo. Naozaj ty len chrlíš cez sociálne siete nejaké sprostosti a nie v každej pôde sa ti rovnako uchytia. No ale na Slovensku to je, že taká bohatá úroda, aká nie je nikde inde na planéte. A to vieme podložiť dátami. To si myslím, že nevieme podložiť dátami, že by nejakým výrazným spôsobom Slovensko z tohto vytrčalo z obdobných podobných krajín. Ale teda, aby som sa vrátil k tomu začiatku, medzi plochou zemou a tým, že niekto sa nazdáva, že nejaký finančník a multimiliardár ovplyvňuje spoločenskú klímu v nejakej krajine. Vidím predsa len rozdiel, lebo ako sme sa zhodli, aj sa tú klímu spoločenskú snažil ovplyvniť. Je diametrálny rozdiel medzi tým samozrejme a nejakým ťahaním za nitky, aby neviem čo, však potom už sú samozrejme absolútne konšpiračné bludy, ale proste vidím v tom rozdiel a už vlastne neviem, ako sme sa k tejto debate dostali, lebo sa mi zdá, že sme boli niekde inde. Ale chcel som aj... Ja ešte sme boli pri tom spore alebo situácii v koalícii. Ty si hovoril o tom, že to nevyzerá, že na rozpad koalície. To súhlasím, neišlo. Nie je o to, že by sa kvôli tomuto tá koalícia rozpadla. Ja som to schválne spomínal v tom zmysle, že a zdá sa mi, že na tom sme sa zhodli v závere minulej debaty, že ten Hlas, keby trochu chcel, tak mohla by... Nie, že by tá vláda mala právo na existenciu bez ohľadu na to už, ako sa bude správať. Ale mohla by byť tá koalícia menej desivá, o niečo menej desivá, ako v skutočnosti aspoň doteraz bola. Samozrejme, oni nebudú meniť alebo zasahovať do tých vecí, kde určujúci záujem tej koalície, to znamená, keď ide o bezpečnostných ľudí alebo spôsob získavania imania, tam je asi spoločný záujem na tom, je spoločný rovnaký záujem, ale v iných veciach ten záujem rovnaký nie je a Hlas má proste páku na to, aby nepustil hocičo, lebo to neexistuje na to dôvod presne, aby on SNS alebo Smeru na všetko kývol, lebo ako si správne povedal, tá koalícia potrebuje ďalej existovať a oni keď povedia nie, tak to neznamená, že teraz Andrej Danko s Robertom Ficom teda rozbijú to Lego. U Andreja Danka nemáš úplne istotu. Dobre, tak povedal si, keby sa ho špeciálne zbavili. Inak, oni sa tu aj dostali do takej zaujímavej pasce, že aj keď budú mať v exekutíve nejakých ľudí, ktorí im nebudú veľmi voniať a ktorí budú problematickí, bude problém ich vrátiť späť do parlamentu. Lebo potom by už nemuseli byť takí lojálni, keby sa cítili dotknutí tým, že ich vykopali z exekutívy.
Čiže to je jedna z tých drobností, ktoré ja Robertovi Ficovi veľmi želám, že on bude musieť možno dovládnuť aj s niektorými ministrami, o ktorých bude vedieť, že to je živé peklo a že mu fakt škodia a robia zle. A že z nich možno bude mať ku koncu už aj koprivku a možno mu občas aj trošku peny vybuble spomedzi pier na zasadnutiach vlády a bude s nimi musieť ďalej žiť, lebo keby ich poslal späť do parlamentu s touto krehkou väčšinou, ešte by ju mohol nebude aj strátiť. Vieš, ja to... Teraz sa v tomto kontexte hovorí o ministerke zdravotníctva, o Zuzane Dolinkovej. To môžeme premostiť pokojne tam. Ja len, kým sa k tomu dostaneme, poviem, že áno, Robertovi Ficovi toto s radosťou doprajem. Oveľa menej rád doprajem takýchto ministrov Slovenskej republiky a občanom Slovenskej republiky, teda aj sebe. Toto s tou Dolinkovou, že by už nemusela byť ministerkou celkom dlho, to už ja som počul z viacerých kanálov, už vlastne aj dávnejšie. A tam boli rôzne typy výhrad na jednej strane voči nej, na druhej strane vlastne aj ona mala ako keby trochu výhrady, čo ona smie a čo jej umožňujú a kto tam čo robí alebo naopak od nej chce, aby ona robila. Čiže zatiaľ je to na úrovni klebiet, ale nadobúdajú takú intenzitu, že na tom trebárs môže aj niečo byť. No a konkrétne teraz ju odvolávajú v parlamente. Ja o tom neviem že nič. Už som tu viackrát sa priznal, že keď ide o odborné témy, tak to ja som zdržanlivejší. Ja sa na veci dívam politicky. No ale konkrétne pri tomto odvolávaní sa mi zdalo smiešne, lebo jedným z dôvodov jej odvolávania je jej projekt Rásoch, ktorý vlastne akože zrušila, hoci on teda bol dosť virtuálny na tom mieste pôvodných Rásoch. A rozhodla sa to urobiť inak. No a medzi predkladateľmi toho návrhu na odvolanie, ale respektíve vyjadrenie nedôvery členke vlády, je aj istý pán Oskar Dvořák a istý občan Marek Krajčí. Marek Krajčí, možno si ešte spomenieš, bol minister zdravotníctva vlády Igora Matoviča, ktorý do programového vyhlásenia napísal, že tá vláda príjme Lex Rásochy a do, ja neviem, 5 rokov alebo koľký už to bude rozbehnuté, bude to frčať. Nestalo sa to celkom. Ešte podotknem teda, že vtedy ešte o pláne obnovy nebolo ani chyrovať v čase, keď sa zostavovala vláda Igora Matoviča, čiže oni mali ambíciu to postaviť z vlastných peňazí, zdrojov a tak ďalej. No a Oskar Dvořák bol niekoľko rokov veľmi dôležitou figurou na ministerstve zdravotníctva aj za pôsobenia Mareka Krajčího a potom ďalších ministrov a pomerne intenzívne sa podielal na úspechoch, ktoré to ministerstvo dosahovalo v rozvoji poskytovania zdravotnej starostlivosti. Čiže keď som videl ten návrh, veď dobre, ja nie som rozklieskavačom pani ministerky, ale mohol to navrhnúť a podpísať aj niekto iný. No, asi to mohol navrhnúť a podpísať aj niekto iný, ale v podstate... Toto by kľudne mohol podpisovať aj Igor Matovič. Je to úplne... Na tie Rásochy sú napríklad naviazané naozaj nejaké peniaze z fondu obnovy. Ona to tak veľkoryso škrtla a povedala... Keby povedala, že to nedáme, pozrela som sa na to, je to sprostosť, neexistuje, aby sme to splnili, prestaňme na to vynakladať zbytočnú námahu, vykašlíme sa na to. Ťažko by mohla aj ona poprieť, že v Pente si v ten deň otvoria šampanské, lebo Penta samozrejme nemá záujem, keď dostávala bory, aby vznikli nejaké Rásochy. Pre nich je to dobre tak, ako to je. Oni mali problém zohnať zdravotnícky personál na tie bory, aby to nejak rozbehli. Čiže rozumiem, že tam je veľká bitka o zdroje a napríklad, čo sa až tak bežne nehovorí, aj o personálne zdroje, ktoré chýbajú akútne. Nielen lekári, zdravotné sestry, predovšetkým zdravotné sestry. Fakt je to problém. Čiže, ale aj keby si povedal, že ťa záujmy Penty vôbec v žiadnom ohľade nezaujímajú, nestaráš sa o to, či je to pre nich dobré alebo zlé. Jednoducho, my na tie Rásochy tu odčerpávame energiu, peniaze, zdroje a nikdy v živote to nepostavíme, lebo na to nemáme, aby sme to postavili. Povedzme to konečne ľuďom nahlas, povedzme im pravdu, rušíme projekt. Dobre. Ale ona prišla s projektom, že postaviť to v Ružinove.
kde je to teda ešte, že nezmysel na tretiu. Pre mnohé príčiny. To ja sa priznám, že o tomto neviem vôbec nič. Toto je už naozaj bizarné. Nemáš to tam ani kam postaviť v tej kapacite, akú to má mať. Že bude to znamenať kopec všelijakých územných rozhodnutí, vysporadúvania pozemkov a vôbec, že prerábať starú búdu namiesto toho, aby si postavil niečo na zelenej lúke, je vlastne oveľa drahšie. Čiže toto je, že absolútny holý nezmysel, s ktorým ona prišla, ale mňa úplne najviac, na čom som sa naozaj nahlas rozosmial, že mohlo by to byť tak do roku 2038. Tak konečne no, podľa mňa bude, nová univerzitná nemocnica bude v Bratislave vtedy, keď do nej budeš môcť prísť z Košíc po diaľnici. No, tak to by mohlo byť aj pred rokom 2038, hádam, nie? Alebo na Svätého Dindy skôr. Á, to si nemyslím. Mne sa zdá, že ja po tej ceste chodívam, často by bolo silné slovo, ale občas áno, a sa mi zdá, že s výnimkou toho nešťastného tunela je to vlastne skoro už ako keby hotovo. Čiže to sa mi zdá, že do roku 2038 naozaj áno, ale zase akože toto, ja sa musím... Toto má hotovo... Mak hotovo pri tom tempe, akým sa to na Slovensku stavia, to má ešte veľmi ďaleko k hotovo a ja naozaj začínam byť skeptický, že aj keby som na to Slovensko chodil, že by som ešte niekedy po tej diaľnici z Bratislavy do Košic prišiel za svojho života, o tomto vážne pochybujem a peniaze by som si na to teda rozhodne nestavil. Ale je definitívne isté, že nebudem zomierať v Novej Bratislavskej univerzitnej nemocnici. Tam by som... To ako v žiadnom prípade. Ja si myslím, že v tomto okamihu jasne, že tá nemocnica nikdy nebude. A možno by bolo na čase normálne nahlas povedať, že no, nebude tam Penta postavila Bory, budeme sa s nimi musieť ako štát nejak dohodnúť, aby poskytovali aj niektoré veci, ktoré neposkytujú preto, lebo to pre nich nie je biznis, ale bez ktorých ty môžeš zomrieť ako pacient. Jednoducho bude s nimi treba nejak rokovať. Lebo samozrejme, že súkromné zdravotníctvo robí to, čo je rentabilné. Ich nezaujíma, že čo je dôležité z pohľadu verejného zdravia. Čo je legitimné, oni sú podnikateľský subjekt, nie služba verejnosti. Čiže toto je možno skôr cesta. Napríklad tam boli časy, keď sa dúmalo o tom, že či by to Penta nemohla štátu odpredať. Ale hlavne, aj keby tú novú univerzitnú nemocnicu postavili, mňa naozaj zaujíma, že kto by v nej pracoval. Lebo tých lekárov a sestier za súčasných podmienok bude na Slovensku skôr menej ako viac. Tak ja sa vždy najlepšie blamujem vtedy, keď sa pokúšam o prognostiku. V tomto smere by som povedal, že tak asi veľká časť zamestnancov by sa tam presunula z iných pracovísk, ktoré by sa presunuli do novej nemocnice. A dovolím si pár poznámok k tomu. Podľa mňa tú diaľnicu poprvé dostávajú v relatívne dohľadnom čase, v zmysle do roku 2038, na to by som si bars aj stavil. Po druhé, ja som vlastne nikdy nepochopil, že prečo tak strašne obsedantne prežívame, že to spojenie Bratislava a Košice, ja tak rozumiem tomu symbolu, že dve najväčšie mesta v podstate na dvoch stranách republiky, ale tak ty nepotrebuješ nutne furt stále chodiť z Bratislave do Košic, tam je dôležité, aby tých kilometrov bolo vlastne čo najviac na vyťažených úsekoch. A to sa naozaj stalo, že tých kilometrov, aspoň za môj život, sa postavili naozaj už stovky, či už na hentej trase, alebo iných. No a čo sa týka možno toho, že... Možno toľko, čo Čína dokáže postaviť za rok, no. Tak ja neviem, že čo je toto teraz za argument. No áno, Čína toľko postaví za rok. A čo? To teraz sme ich nemali postaviť vôbec, alebo musíme postaviť toľko, čo Čína za rok? Yeah. Akože... Spomenul som si na Čínu preto, lebo Robert Fico tu už halúzil o čínskych PPP projektoch na Slovensku. A keď do toho pôjde, tak si viem predstaviť, že tú diaľnicu dokončia extrémne rýchlo a postavia aj novú nemocnicu. Skoro... Bez európskeho financovania. Trochu si akurát my vieme, ako v tomto postupuje Čína. Že to je normálna ekonomická kolonizácia. To vidíš to všade v Afrike, vidíš to v Srbsku a na rôznych iných miestach na svete. Dokončil by som ešte to, čo som rozprával, že podľa mňa
postaví aj tú diaľnicu, aj tú nemocnicu Slovenská republika a do veľkej miery s prispením Ficovej vlády, čo teraz nemyslím ako nejaký potlesk a ospevovanie. Oni tie projekty niektoré postaviť vedia, keď je im jedno, koľko to bude stáť, alebo naopak vlastne sú ešte až zaangažovaní v tom, aby to bolo dostatočne kvalitné a tomu zodpovedala cenovka. Keď to poviem, tak veľkoryso, pamätám si, ako nechali postaviť ako PPP projekt diaľnicu Pribina, respektíve rýchlostnú cestu medzi Nitrou a Banskou Bystricou, čo išlo naozaj veľmi rýchlo, stálo to spústu peňazí, to znamená, že keď sa príjme politické rozhodnutie, že tam a tam za ľubovoľnú sumu peňazí sa postaví nejaká univerzitná nemocnica, oni sú schopní to rozhodnutie prijať, keď budú mať dostatočne silnú motiváciu. A či tá motivácia bude spojená s Čínskou ľudovou republikou, to sa teraz neodvažujem hodnotiť, ale ja si myslím, že budú mať takú motiváciu a oni niekde niečo počkrábnu. Vieš, aj minister vnútra bol schopný postaviť síce samozrejme rádovo menšiu a menej náročnú nemocnicu, ale nejakú postavili oproti redakcii SME zhodou okolností, alebo teraz chce, v Prešove to bolo, postaviť veľkú vojenskú nemocnicu a nalieť tam strašnú spústu peňazí a nie je to z lásky k Slovenskej republike ani preto, aby občania dostávali čo najlepšiu zdravotnú starostlivosť, ale pretože politici Smeru majú radi veľké a nákladné projekty z nejakého dôvodu. No a toto tu sa ponúkajú veľké a nákladné projekty, preto sa podľa mňa do nich pustia a oni nakoniec budú dokonca aj dokončené. No veď Zuzana Dolinková tomu podľa mňa aj tak rozumie, že preto je tú Prešovskú nemocnicu vzali a dali ju rezortu obrany, lebo to bude veľký a drahý projekt. Tu máme asi úplnú zhodu, no ale tak možno, že nejaký projekt nechajú aj jej, aby rozbehla. Takže ja by som toto, že nevylúčoval, že tie rásochy niekedy stáť budú a toto, že zrušili ten projekt na hentom mieste, to ja neviem, že vecne, či je to dobré alebo zlé, ale to, že ten Matovičovsko Hegerovsko Lengvarského projekt na tom mieste a za peniaze z plánu obnovy sa nepodarí, to sa mi zdá, že sme si tu rozprávali už dávno, dávno, keď ešte Heger s Lengvarským nás presviečali, že aké je to super a mega a že to bude a my, že všetci sme kuvici a kverulanti a neprajníci. To bolo zrejme, že to bola naozaj sprostosť od začiatku do konca. Dobre, od začiatku možno nie, ale potom, keď už sa do toho pustili kádre Oľano, tak potom už áno. Čiže v tomto zmysle ja aj oceňujem teda, že úprimnosť, že povedali, že dobre, toto jednoducho nebude a nech sa tie peniaze z plánu obnovy použijú inde, lebo oni v skutočnosti, vidíš, to si podľa mňa nepovedal presne, že sú tie peniaze naviazané na rásochy. Ono to bolo tak, že na zdravotníctvo a že chceme postaviť toľko a toľko kapacít, ale tam to nebolo napísané, že konkrétne v rásochách. Proste v Slovenskej republike má vzniknúť toľko a toľko lôžok a podobne. Čiže toto ja by som im vlastne nevyčítal. Iná úroveň je potom, čo idú reálne robiť a ako veľmi to bude osožné, tam už som skeptickejší. Možno keby sa podopĺňali nejaké lôžka na chodby iných nemocníc, tak by sa na to dali ešte naťahať nejaké peniaze z fondu obnovy, ale inak jednoducho to ani nestihneš, lebo však tam musíš držať nejaké harmonogramy. To áno. To bol aj problém s tými rásochami, že bolo jasné, že to nemôžu ani stihnúť v nejakých rozumných časových limitoch. Čiže toto je veľmi zábavné. Mňa na tom ešte zábava, že Zuzana Dolinková, ona je z toho týmu Tomáša Druckera, ktorý je vlastne, vieš, on je ten dobrý chlapec, ktorý vlastne s touto ochlokratickou mocou iba kolaboruje, ale on vlastne nie je taký. A ona je ako keby tiež z tohto košiara, že to sú ešte tie krajšie tváre súčasnej vrchušky mňam. No taká je situácia, že ono to je v skutočnosti pravda, že oni sú to krajšie tváre tej súčasnej vrchušky. To neznamená, že sú to pekné tváre alebo dobré tváre, ale že sú popri tvárach Tomášov, Tarabov a Martin Šimkovičovej a Šutaja Eštoka a Roberta Fica samozrejme. Aspoň v niečom v zmysle, že tie ich úmysly nie sú až také deštruktívne, že by si želali likvidáciu Slovenskej republiky ako samostatnej a prosperujúcej entity.
Schopnosti sú potom iný žáner, špeciálne teda pri Zuzane Dolinkovej. Hoci mne sa zdá, že ona síce bola s Tomášom Druckerom v Dobrej voľbe, ale ona zbehla ešte pred ním, sa mi zdá, že ona keby odišla z Dobrej voľby do Hlasu a potom Tomáš Drucker odišiel aj s Dobrou voľbou do Hlasu za Zuzanou Dolinkovou, ale to len tak na okraj, že nebolo to tak, že by išli spolu, ale to je naozaj poznámka veľmi, veľmi pod čiarou. Inak blížime sa vlastne k posledným 10 minútam, takže máme ešte takú drobnosť, viem, že si si chcel pofrflať na inauguráciu Vladimíra Vladimíroviča Putina, už asi piatu v role prezidenta Ruskej federácie. Ťažko sa to počíta, ale zdá sa mi, že piata. Lebo to zase zle narátam a tam boli všetci tie pauzy a rôzne zvrhlosti, ale každopádne je to už v tomto okamihu asi, alebo až po ukončení tohto mandátu to bude najdlhšie vládnúci cár v Rusku. To záleží, ako to budeš počítať. Cárov neviem, to sa priznám. Stalina by sme narátali ako? Že od 24 do 53, tak to by bolo 29 rokov. Vladimír Putin sa stal prezidentom v roku 2000, to je presne vieme, ktorý deň, 1. januára. No a mal jednu prestávku, neboli to, že prestávky, ale jedna formálna 2008 až 2012. Keď si to vymenili s Medvedevom. Keď si to vymenili s Medvedevom, čiže to bolo 8 rokov prvých, potom bolo 12 rokov druhých, lebo oni medzi tým zmenili ústavu a predĺžili funkčné obdobie zo 4 rokov na 6, čiže to bolo 8 plus 12 je 20 v role prezidenta, ale aj tie 4 roky bol pomerne dôležitou postavou v Rusku Vladimír Putin. Asi si tu medzi nami môžeme povedať, že v skutočnosti vládol on a nie Dmitrij Medvedev. Dmitrij, áno. No, čiže, ale tak buďme veľkorysí, to je 20, čiže po tomto funkčnom období by to bolo 26, ak dožije, a keby dožil a prežil aj to ďalšie, tak by to bolo 32, čo by bolo teda úctyhodné, ale to už by mal dosť dlhé fúzy, teda, ak by mu rástli. A to asi minimálne v tých moderných dejinách, povedzme, od pádu monarchie ruskej, tak to by bol určite najdlhšie slúžiacim vrcholovo postaveným politikom. Vládcom. No, rozmýšľam, ako to vieš verbalizovať. Asi ho môžeme pokojne nazvať vládcom. No, pre mňa bolo zaujímavé, že Slovenská republika ako jedna z veľmi, veľmi mála európskych krajín poslala oficiálne svojich diplomatov na jeho inauguráciu, kvázi inauguráciu. No, oficiálne to samozrejme je inaugurácia, ale celé tie voľby sú len akýmsi rituálnym potvrdením vládcu vo funkcii. Tá inaugurácia je vlastne vyvrcholením tejto bizarnej ruskej reality show a podieľať sa na tom je z pohľadu Európa na celkom hamba. Tak ja som len chcel pripomenúť, že sme si urobili aj túto drobnú hambu. A to môžeš ju prirátať k rôznym drobným hambám, ako bola účasť kadejakých verejných postáv a činiteľov súčasnej verchušky na oslavách 9. mája na ruskej ambasáde a podobne. Oni sa z toho ešte tešili, že ako hrozne to bude bolieť, ako keby, že slnečkárov a kaviareň a pritom veď prečo. Ja som, mne sa to práve, že páči. Ja som rád, že sa ľudia priznávajú tomu, kam patria, aké majú reálne ciele a hodnotu a hodnoty. Práve, že v tomto je to fér. Ja oceňujem, že majú odvahu sa prihlásiť k tomu, že podporujú Vladimíra Putina a jeho vojnu a jeho fašizovedný režim. Ja v podstate súhlasím možno, ale naozaj, že drobnými rozdielmi, že pre mňa je asi tá účasť na tej inaugurácii o niečo menšia hanba ako hento proaktívne vzývanie Putinovho režimu, lebo na tej inaugurácii sa môžeš zúčastniť z rôznych dôvodov a pohnútok a to neznamená, že im tlieskaš, vieš, aj som si takmer istý, že sovietská delegácia vo Washingtone sa zúčastňovala inaugurácie amerických prezidentov a podobne. A to neznamená, že by boli kamaráti. A rovnako naopak, americké delegácie sa zúčastňovali
tohto typu štátnych podujatí v Sovietskom zväze. Ide o to, že ako to robíš symbolicky. My sme tam tiež poslali, ak som dobre zaznamenal, nebolo to na úrovni veľvyslanca, poslali tam charge d'affaires. Vieš, že my s Ruskou federáciou stále máme nadviazané diplomatické styky, čiže ja som to bral tak, že môžeš tam ísť a nemusíš. A na tej úrovni charge d'affaires, myslím si, že aj Francúzi tam poslali na tejto úrovni zástupcu. Chápem, že Francúzi hrajú inú ligu a iné hry a tak, ale že mne pri tom to ako keby nevybilo poisky. Bol by som radšej, keby sme tam nikoho neposlali, ale dobre, berem to ako formalitu. Vieš, že ešte stále s nimi máme diplomatické styky. Ak chceme, môžeme ich rozviazať. Ja napríklad asi nebudem namietať, ale proste máme ich. Oveľa horšie vnímam hentie zdravice tomu ruskému režimu a keď si voláš ruského veľvyslanca, lebo to už naozaj robíš proaktívne a dávaš najavo otvorenú náruč tej krajine, čo dnes znamená krajine s tým, ty to ešte mierne vravíš, fašizoidným režimom, ja by som možno použil aj tvrdší, ale nech, ktorý vedie agresívnu, zabíjackú vojnu. Čiže to ja považujem za vyšší stupeň hanby, ale to sú nuansové rozdiely skôr asi, ktoré máme v tom pohľade, v tom podstatnom máme asi zhodu. Ja som si teraz nechal vysvetliť, že fašizmus ako ideológia je reálne mŕtvy dnes celosvetovo, už len preto, lebo už sa zhodli nejak odborníci na tom, že fašizmus by mal byť revolučný a títo noví autoritári sa snažia preberať kontrolu znútra cez demokratický proces, čo sedí. Toto ani na Slovensku neprebehla žiadna revolúcia. Robert Fico si inštaluje svoj autoritársky režim normálne demokratickou cestou v úvodzovkách. Demokratickými inštitútmi odbúrava demokraciu. Pretože na to našiel dostatočnú podporu vo vlastnom obyvateľstve. Takže taký nový pojem na toto je, že Viktor Orbán to tak akože prikrášľanie volá, že iliberálna alebo neliberálna demokracia, ale že teda ten správny termín je iliberálny populizmus, čo podľa mňa veľmi dobre sedí, ale vo výsledku sa to správa veľmi podobne ako fašizmus aj k okoliu, aj k vlastným občanom. A mňa toto nevyrušuje. Ja práve že oceňujem, že toto je čistá, otvorená, nepokrytecká hra, keď sa naozaj oficiálni predstavitelia Slovenskej republiky hlásia k Rusku, k podpore ruských záujmov, k svojmu priateľstvu k Rusku, lebo nič neskrývajú. Tak to má byť, aby sa potom občan vedel rozhodnúť, že a aby sa nemohol ani sám pred sebou skrývať, že ale ja som nevedel, že ja volím to, že nechcem už byť v NATO a v Európskej únii a chcem radšej patriť do sféry vplyvu Ruskej federácie, lebo ja som nevedel, že oni sú takí. Ja som iba chcel, aby bol lacnejší chlieb. A na toto už konečne nenechávajú priestor, ako nikto nie je natoľko dezorientovaný, respektíve mentálne handicapovaný, aby tomu to už teraz nerozumel. Mal by som k tomu asi nejaké poznámky, ale už si ich nechám na budúce, lebo sme v úplnom závere. Čo sa týka dobrých správ, už sme si povedali, že v tom futbale je to vlastne irrelevantné, ale teda Liverpool aspoň niečo, tak si priniesol 3 body, lebo vyhral s Tottenhamom. Či počkaj, nepriniesol, lebo hrali doma. Ale to nie je až také dôležité. Manchester, povedzme to tak, že nebudeme to príliš spomínať, ale až som sa v pondelok zasmial. To ti potom poviem, až sa vypnú kamery, čo sa tam stalo. No, a inak dobré správy, ty máš nejaké? Tie sú len vo futbale a ty si mi sľúbil, že mi vyberieš tým, ktorému budem fandiť v nejakých majstrovstvách čohosi. Eura, no teda vo futbale, čomu sa hovorí euro, to musíš ešte vydržať, to až v júni ti vyberiem a predložím. Ja, ale máme tu disclaimer. Moja dobrá žena, ktorá tiež nevie veľa o futbale, mi hovorila, že by som si mal vybrať možno nejakých Francúzov alebo Nemcov, lebo že oni vedia hrať futbal a k jedným aj k druhým by som mohol mať z nejakého dôvodu blízko. To môžeš zvyknúť sa dostať do takých záverečnejších fáz turnaja. Tu je asi aj priestor na to, aby sme upozornili, že na budúci týždeň možno nebudeme v obraze, len vo zvuku, pretože ja budem práve vo Francúzsku, kde mi
vyšiel ďalší preklad ďalšieho románu a tam síce nemajú tie parné internety s imperiálnymi mierami nekompatibilnými ako v Anglicku, keď bol v Anglicku Peter, ale zase o francúzskom internete vieme, že on kým si nedá kávičku a bagetku, tak sa ani nerozbehne. Čiže uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ale ak sa nám bude dariť, tak sa budeme aspoň počuť, ak nevidieť aj o týždeň. A dovtedy dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem teda dovtedy ako na ihlách.